Škerím sa jak primitív, keď cítim, že ma vidia. Nemôžu ma podporiť, sú lakomi jak škóti. Preto miesto pokory im ukazujem súcit. Neživím tú pavučinu zla, ja nejsom kryžiak. Takže milí dámy a páni, vítam vás pri ďalšom videu a na začiatok by som chcel zodpovedať nejaké tie otázky, ktoré ste mi vy vlastne zaslali. Jedná sa konkrétne o otázku, ktorá znela, že aký som vlastne kanál, keďže sa tu nachádzajú rôzne videá s rôznou tematikou. Či už sa jedná o reakčné videá, gaming videá, alebo recenčné videá, alebo skeče. Aby som to tak zosumrizoval v kocke, nazval by som to ako názorový kanál. Či už sa jedná o môj konkrétny názor, alebo názor na danú vec, alebo film, keďže recenzia je vlastne tiež môj názor. A možno si poviete, že a čo tie skeče a ten gameplay. Poviem to asi takto. Keďže sa jedná o môj kanál, tak si tu dávam veci, ktoré práve bavia mňa a môžem momentálne dúfať, že niekoho zaujíma môj drbný názor. Keďže to mám takto povedať. Alebo môj zmysel pre humor. V kocke by som to asi zosumarizoval alebo zhrnul do troch slov. Názor, gaming, skeče. Môže byť? Tak, dúfam, že týmto som zodpovedal prípadné otázky a čo sa aj toho môjho názoru týka, tak s tým má tento súvis aj toto video, na ktoré som natrafil. Keď som toto video videl, tak som neveril tomu, čo vidím. Video má názov Cvičíme s Jiří Paroubkem, cvaká, klokta a poliká. Áno, dobre ste počuli, cvaká, klokta a poliká. A to som si myslel, že politici len cvakajú, keď nastanú voľby, alebo polikajú spálny. No ale to nejajme tak. Podľa tohto videa evidentne odchod z politiky má na svedomí to, že sa doma nudíte, nemáte čo robiť a natáčate takéto videá. Ale už dosť bolo zdržovania a pustíme sa do toho. Vážení přátelé, vítám vás v pořadu Cvičíme s Jiřím Paroubkem. Ukážu vám cvičení Qigong a také Wei Chun Kung. Jsou to cviky, které upevní vaše zdraví a které jsou vhodné pro mladé i dříve narozené. A tu nás pán bývalý český exposlanec upozorní na to, že tento cvik je vhodný pre mladých a skôr narodených. A ja som si vždy myslel, že prehltanie není len pre mladých, ale že na veku nezáleží, ale tak poďme ďalej na video. Já vám dneska ukážu úvodní sadu cvičení Qigong, což je cvičení, které, jak už říká název, vzniklo v Číně. Název toho cvičení je nová terapie, takže jsou to různé cviky, které samozřejmě mají nějakou historii, které byly vyskládány tak, aby vlastně sloužily boji proti závažným chorobám, jako je rakovina, jako jsou kardiovaskulární choroby, jako je Alzheimer a podobně. No ale toto je dobre, toto je presne to, čo potrebujem, keď pozerám tie drblé videá na internete, aby ma z toho netrafil šlak, alebo aby mi nevyrásol na hlave nádor jak mandarinka. A plus Alzheimer, dámy a páni, toto je liek na všetko. Ako prehltajte a to je cesta. Prehltanie je cesta. Ten první cvik je takový trošku zvláštní, vypadá směšně, ale má svůj význam. Je to cvik, který vypadá zhruba takto. 630krát si zacvakáte zuby, pak provádíte vlastně takovou jakoby ústní hygienu, jako kdybyste kloktali a konečně potom 10krát, v těch knihách je doporučeno 3krát, já to dělám 10krát, se vlastně polikáte na prázdno. No a tu môžeme vidieť, aby ste vedeli, že odporúčané je 3krát, ale on to robí 10krát. 10. Prehltanie je matkou múdrosti, chápete? 10krát. Pokrčená kolena, zhruba takto a můžeme začít. No ale zasa cením, že nemá ponožky a sandále, ako to má veľké plus, ako konečne nemá ponožky, nemá sandále, nemá ani ponožky v tých sandáloch, čo je fakt dobré, takže to je dobré. Takže 630krát měl jsem jazyk na horním patře přilepený, teď už ho můžu pustit a teď se pustím tedy do toho kloktání na prázdno. A teď řekněme to polikání, vlastně slin. Prosím vás ľudia, ako viem, že treba cvičiť, áno. Treba, aby ste neboli také vyžrané hovado, jak som ja. Ale neviem, či to, že budete vypadať ako 101 ročný chlap, čo sa snaží zjesť broskyňu, vám pomôže.
Akože neviem, možno áno, ako možno vám to zachráni život. Akože čo ja môžem vedieť, keď môj životný štýl spočíva v krabičke cigariet a 5 káv denne. Akože dobrý príklad na to nejsom, ako čo si budeme nahovárať, ale poďme to dopozerať. To byly první cviky z cvičení Qigong. Těším se na setkání s vámi příště. Takže dámy a páni, toto boli prvé cviky z cvičenia Qigu. Takže toto sa ešte neskončilo, čo je vlastne veľmi dobré. Týmto by som sa chcel s vami rozlúčiť, hlavne nezabudnite dať like, zdieľať, nech už sa niekam konečne posunieme, takže majte pekný deň, odlikajte a čaute. Choose your weapon, send whatever you do in life to hell or heaven, no question. Kill it like I'm at 11 or Smith & Wesson.